Tak jo, sú 2 hodiny, piatok. Začínam Skalici, Záhorácku magistrálu 100 km, čas 2. Dneska mám príjemných 24 stupňov. Naposledy som to nedojel, to bude zaznamenané v predošlom videu. Nakoniec som ostal vysať v Senici, ale teraz idem na novo, chladnejšie počasie, mám nastavenú navigáciu, aby ma stále navigovala, lebo tá časť je dosť zle značená. Takže som zvedavý, či to skúsim zajesť do závodu na ten vlak, ktorý mi ide. Budem sa snažiť šlapať. Samozrejme prvý error. Jak som sa ponáhľal, tak pri obu som si zabudol doma. Veľká chyba. Dúfam, že nespadnem a nič sa nestane. Takže uvidíme. Prvé metre za mnou a pokračujem. Tak jo, prvých 5 km za sebou. Prišiel som Skalicu centrum, tam som sa moc nezdržoval, tam to poznám. Prefrčal som na prvý checkpoint, alebo respektíve som nad mokrým hájom už, respektíve okolo mokrého háju. Pokračujem po cestičke cez Polnej, ešte asi tak 5 km a budem sa približovať k lesu, možno 10 km a tam už budú stúpania. Zatiaľ taká rozcvička, cez polná cesta. Trať má 100 km, som zvedavý. Už na prvom checkpointe som ušetril neuveriteľnú pol hodinu. Takže idem bez zastávok. Budem natáčať, ale trošku menej než v minulom videu. Hlavne to chcem dojeť celé. Počasie vyšlo, je mierny vietor, ale to je nič. Slnko svietí, okolo 24 stupňov je. Predo mnou už vidieť kopce, kam idem. Takže ozvem sa v ďalšom videu, keď prejdem ďalšie kilometre. Takže fajn. Tak jo, pol hoďka za mnou, 8 km, ide to rýchlo. Naskytujú sa mi prvé výhľady. Tam v pozadí vidím Pálavu, Morava, Vinohrady skalické. A ja už prechádzam tuto po cestičke cez Polnej do lesa. A tam už bude väčšinou iba les. Takže som zvedavý, fučí to riadne. Trošku mi je z toho aj zima, ale to je super, oproti tomu, jak som tu bol naposledy, bolo 30 stupňov, takže som rád, že môžem lepšie dýchať a určite sa to prejaví aj na tom výsledku. Takže idem ďalej, adios. Tak. Dostal som sa do lesa, čaká ma zjazd dole, nachádzam sa pri útulni, radšej tam donútra nepôjdem, lebo naposledy som tam počul, ako keby tam bol úl, včiel alebo niečoho, takže nebudem pokúšať. Každopádne skoro necelých 10 km od štartu a ja pôjdem teraz, pokračujem dole. Tam bude zátačka doprava a idem smerom dole. Pokračujem ďalej. Už odtiaľto to bude také pohodovejšie, pretože to bude viac menej všetko lesom. Až po tú Žalostinu by to malo byť všetko cez les, takže už sa teším. Tak aj takáto cestička asfaltová. Asfalt štrk. Tu je chatka. Ja pokračujem ďalej. Po červenej. Ešte podotýkam, že ja nejdem
trať po cyklomagistrále, ale idem po záhoráckej magistrále, ktorá sa ide peši. Videl som pár ľudí, ktorí ju prešli na internete za 2 dní. Neuveriteľné. Samozrejme s prespaním, ale veľká česť. A to idem na bicykli za tých 8-9 hodín. By som to mohol dať. Len problém je pre mňa v tom, že v cieli zostanem visať kvôli času, že ma nemá kto odviezť alebo niečo tak, vlak nejde. Ale dneska som chcel ísť, proste to chcem dať, keby ma to stalo posledné sily, proste chcem a afirmujem si, aby som to dal. Prišiel čas do cieľa. Samozrejme sa nechcem ponáhľať kvôli tomu, ale treba šlapať. Nechcem sa dlho ani zdržovať na tých pekných miestach. Trošku je to škoda, ale ako hovorím, chcem to stihnúť, takže idem ďalej. Krásna asfaltka predo mnou. Blíži sa zjazd, takže ideme sa v ďalšom videu. Tak, už sa idem hodinu a už sa dostávam Biele Karpaty, typické lesy, krásne. Ešte prejížďam posledné lúky. Mám pred sebou Čepy, nejakých 500 metrov nad morom som, 250. Trošku mi to dáva zabrať tento menší kopček, som sa aj zapotil. Ale je to tu naozaj krásne. A značenie, je to značenie, no. Som to vtedy prehliadal dosť. Veľa som tu hľadal toho. Potom príde Čepy, zjazd dole, cez Kovalovské lúky, Kovalovské. Tam bude odbočka hore a budem lemovať hranicu Česká a Slovenska. Pôjdem po hrebení tých Bielých Karpát, čo považujem asi za najkrajšiu časť tejto trati na MTB Bikes. Úplne krásna trať, takisto aj pre turistov. Je to tam v tieni, príjemne, čerstvý vzduch. Takže natočím ešte aj odtiaľ video. Sa blížim k prvému záchytnému bodu. Presne hodinu, teda mi to trvalo takým svižnejším, rýchlejším tempom. Krása. Mám radosť, lebo naposledy mi to trvalo fakt strašne dlho. Takže Čupy, ale Čupy, 574 metrov nad morom, Kovalovské lúky, predo mnou Bukovina. Pôjdeme smerom na Vrbovce, ale to ešte ďalšie video spravím. Takže sa ospravedlňujem, nie Čepy, ale Čupy. Tu lavička už ma čaká, si dám svačinku menšiu, 5 minút pauza a idem ďalej. Takže zatiaľ spokojnosť a vidím to pozitívne. Krása. Tu ma čaká, pôjdem tadeto a krásny zjazd na bajku. Úplne sa na to teším a dole ma čaká asfaltka na tie Kovalovské lúky, takže fajn. Tak, dlho to netrvalo, Kovalovské lúky pod 3 kopcami, 565 metrov. Teda nádherné výhľady.
sa tu naskytujú. Karpaty krásne vidieť. Je takáto lavička. Aký na Karpaty výhľad. A najkrajší výhľad asi z tejto túry bude, keď prídem na Žalostinu, na tú výhliadku. Tam je krásna 360-ka, že ja pokračujem. Ďalej by malo byť, nie som ďaleko od tej Žalostinej. Toľko kilometrov a pomaly sa blížim k tomu najkrajšiemu, do tej najkrajšej pasáži, keď budem lemovať tie biele Karpaty, ten hrebeň. Takže ideme na to. Tak som tu. Československá hranica. Je to takýto dlhý plot, neviem, niekoľko kilometrov. Začína to krásnym zjazdom. Cestička je tu brutálna. Samozrejme natáčam iba keď to je takto na rovinke, pretože nechcem držať telefón v ruke. Pri zjazdoch. Takže idem ďalej. Krása. Konáre žiadne. Akože konáre sú, ale popadané palice alebo niečo. Není problém. Skôr čo vidím problém je, že nemám helmu, že som si ho nechal doma. Stretol som prvých parťákov. Neviem, čo si o mne mysleli. Ja teda za to nejsem, aby niekto jazdil bez príľby. Ja to odsudzujem. Aj keď idem po meste, vždy mám príľbu. Bo nevieš, kedy spadneš. Tak. 18. kilometr. Vypínam video a idem na ďalší zjazd. Takže krásne prostredie Bielých Karpát a hrebeňa a československej hranice. Tak 22 km a 1,22. Už teraz končí ten plot. A ešte to pokračuje ďalej, akože brutálna cesta. Platilo by sa pozrieť, kam to pokračuje. Ale ja idem tadeto, odbočujem doprava. Je tam zjazd a už je tam iba Žalostina. Takže ďalšie video bude zo Žalostinej. Mám celkom dobrý čas, to som rád. A zo Žalostinej ideme ďalej. Takže adios. Tak Žalostina. Vyhliadka 622 metrov nad morom. Pri svete na 4. Som v štvrtine svojej cesty. A to, že som tu, ma veľmi teší, lebo je to taká psychologická hranica, kde polovicu stúpania mám už za sebou. Neviem, ako to bude dobre počuť, pretože to strašne dneska fučí. Pozriem rýchlo výhľady, idem odtiaľto preč. Tak. Odtiaľ som prišiel. Morava. Pálava, Karpaty, Považský Inovec, Vrbovce predo mnou. Neskutečne to fočí. Takže idem ďalej.
ďalej. Krásne. Ďalší checkpoint u Troch kamenů. ...460 metrov nad morom. A ja už idem rovno dole. Takto. Tam pokračujem po červenej a potom sú Vrbovce a idem šlapať na Subotište. Takže krása. Som späť v civilizácii. Idem po hlavnej po asfaltke. Krásne zjazdy, fakt akože od tej Žalostinej to pokračovalo krásnymi zjazdami. Sem tam trošku bol aj výšľap nejaký, ale tie zjazdy fajn, predvčerom pršalo. Terén bol trošku blatový, ešte mokrý. Na mňa čaká teraz ďalšia ťažká pasáž hore na kopce nad Subotište. Baterku mám 56%. Odjetých 40 km tuším. Takže super. Tento zjazd mi dal endorfíny a energiu. A pokračujem ďalej. Vyšiel som v Vrbovce o časť Šance. 9 km od Mijavy, ale ja som pred Mijavou odbočil a idem smer Subotište. Už mi tu začínajú stupáky, ale po hlavnej, takže zatiaľ fajn. Horšie je, že ten vetrisko je tu strašne veľký. Tak. Vidíme sa ďalej. Tak, strašne tu fúči, ale spravím rýchle video. Tak vyšiel som na kopec, som 520 metrov nad morom. Krásne vidieť Považský Inovec. Nádhera. Máme Biela hora, Karpaty. Krása. Tu je Mijava pred nami. Predo mnou respektíve. A pokračujem tam k tomu Senu, tam tie kopce. Mám to 40 km, teprv som odjel, takže ešte polovicu mám pred sebou, ale tam už sú väčšinou rubinky, takže tak posledných pretekších asi 10 km. A ten krásny výhľad tu je nádhera. Tak, už sa dostávam nad Subotište. Prichádzam do osad. Teda týchto kopaníc sa mi dali zabrať. Ako to stíham časovo. Strašne tu fúči. Úplne neskutočne. Trošku ma stehna pobolievajú. Ha. Tak prichádzam do osady Aňava.
kopanice. No a pomaly či sa nám mal odbočiť, pomaly sa nám tu bude meniť už. Prechádzame z kopanic od Sobotišťa, bude rovinka až do cieľa. Budú tam nejaké kopčeky, ale už nie takéto ako tu na Kopaniciach nad Sobotišťom. Takže vidíme, tu odbočujem doľava a prejdem tie osady k Sobotišťu, to bude rýchlovka už. U Kadlečíkov osada. No, ak už sa dostávam na Sobotište, za mnou Hrad Branč, Karpaty predo mnou, pomaly ale iste sa približujem na týchto osady nad Sobotišťom, to je brutál na tom bajku, ale je fajn si to najprv prejsť a potom tam sa niekedy vrátiť, lebo musel som tam pozerať samozrejme do mobilu. Super, no. Tak jo, no. Tu sa mení celé prostredie a ukončuje sa také tí kopanice, kopce. Biele Karpaty to už nič, ale už aj toto je posledný asi kopček. Mám pred sebou Sobotište. Takže vypínam video, idem na zjazd. Ďalší point asi Kunovská priehrada. Mám tu ďalší point, ďalší prejazd. Kunovská priehrada. Z toho Sobotišťa to bolo fakt rýchlovka, ale fučí tu. Tak 67 km za mnou. Ja sa dostávam na golfáče v Senici.
Trošku som si spravil takú skratku menšiu a dostávam sa do lesov. 33 km do cieľa by to malo byť. Výhľady žiadne. Nová cyklocesta na Humence zo Senice. Ja pokračujem ďalej na Bielkové Humence. Mal by som tam byť za pol hodiny. Ide nám kríza. 68 km. 4 hodiny sedím, v kuse šlapem v podstate. Mal som iba 3 zastávky, 5 minútové. Časovo mi to nevychádza proste. Ale verím, že to dám. Takže golfač je predo mnou. A idem do lesa. Do borového lesa. Terén bude pieskovitý. Takže trošku zmena. Rovinka, ale piesok. Takže vidíme sa v ďalšom videu. No už som na konci golfačov. Budem odbočovať doprava, smer Borský Mikuláš, ale pred ním pôjdem ešte doľava na Bielkové Humence. Podľa značky. ...71 km mám odjetých. Trošku mám z toho halúze, lebo sa musím vrácať vlakom. A neviem, že či ho stíhnem a či ho pôjde. Toto je najväčší problém toho celého. Keď nejdem okruh, to nevadí šlapať. Idem nejakých 5 hodín, 4. Len jak sa dostať domov, no. Potom jedine taxík asi budem musieť riešiť. Pri najhorším. Takže toto je koniec golfáčov a ideme. Tým ako sa zmenil povrch trasy, samozrejme dlhá rovinka, asfaltka, tak aj moja rýchlosť sa zväčšila alebo zrýchlila. Takže ...1270 metrov to bolo prevýšenie. Maximálka 627, tá žalostina. Tak, už sa blížim k odbočke, takže doprava Šadíkové Humence, rovno Borský Mikuláš. Ja idem doľava, dá sa ísť aj tady cez bahno. Tady to tiež poznám, ale volím cestu tadeto na Bielkové Humence. Malo byť kúštek nejakých 5 km. Do 10 km Bielkové Humence. Pakšare, Studenka. Závod. Tu už sa tá cesta trošku mení. Tu viac piesku. Žiadny asfalt. Tak toto bude až po Studenku určite a asi zrejme aj po závod. Po koniec strate. Takže tak. No, tak som v Studenke.
Má to asi 10 km do cieľa, ale neviem, či to dá baterka 10%. Budem sa snažiť. Studienka. Samý piesok táto trať. Ale na to, koľko kilometrov mám odšlapaných a koľko je hodín, tak akože maximálna spokojnosť. Teraz sa musím zastaviť, rozmyslieť si to, že čo a ako do toho závodu, no. Neviem, koľko to je kilometrov ešte. A ľudia idú na zábavu. A ja sa tu opúšťam. Všetko v poradičku. Dobre, ideme ďalej. Závod Studienka a závod by mal byť. Kde to? Cieľová rovinka 8:45. Čas jazdy 6 hodín aj 15 minút. Respektíve čistého času. Baterka vybitá. Garminy ukazujú 100 km a Bosch ukazuje 105 km. Nezapínal som to spolu, ale že by to bolo 6 km, to si nespomínam. Každopádne krása, zničený som. Posledný úsek mi dal fakt veľa zabrať. Mám príľbu. Som rád, že som to prežil. Takže jupi. Zvládol som to.